Čo spôsobila v logistike povinnosť mať v dodávkach na 2,5 tony tachograf a ako toto odvetvie zvláda stále pribúdajúce krízy? Ako pokračuje zavádzanie nových technológií, napríklad umelej inteligencie? Toto sú témy, o ktorých sa budeme rozprávať s riaditeľom spoločnosti Dachser pre juhovýchodnú Európu, Romanom Stoličným. Pán Stoličný, vítajte u nás. Ďakujem. My ďakujeme, že ste prišli. A začnem veľmi aktuálnou otázkou. Máme už niekoľko dní v platnosti po 1. júli povinnosť mať v dodávkach v medzinárodnej preprave, v dodávkach nad 2,5 tony tachograf. Máte už nejaké prvotné skúsenosti? Čo to spôsobilo na trhu? Tak je to pár dní v účinnosti zákona aj tejto legislatívnej požiadavky. Tie prvé skúsenosti sú, je to veľmi prekvapivé, ale očakávali sme to. Aj napriek tomu, že sme sa snažili robiť nejakú vzdelávaciu kampaň nielen pre našich zákazníkov, ale aj dopravcov, aj tak prichádzajú prvé prekvapenia a stresy, či už na strane zákazníckej, alebo na strane dopravcov. Toto som zachytila ja, že príde mi to také, že veľa ľudí zostalo ako keby nepripravených. Nemyslím len tým samotným fyzickým tachografom, to viem, že veľa ľudí odkladalo, lebo to bolo také nejasné s tou povinnosťou, že ak už ho v aute máte, musíte ho používať, preto to veľa firiem odkladalo, ale skôr taká tá znalosť toho. Sa rozprávali pred podcastom, že som videl niektoré tie príbehy, aj od niektorých dopravcov viem, že šofér sa pýtal, kedy ho upozorní tachograf, že si má dať pauzu a podobne. Že trošku asi v tej vzdelanostnej sfére sme zostali nepripravení. Je to tak, ale môžeme povedať, že tá široká základňa dopravcov tých ľahkých užitkových vozidiel, ktorá je, pôsobí v doprave dlhšie obdobie, ale vo veľmi voľnom režime. A zrazu chceme od nich, aby boli legislatívne zdatní, aby boli skúsení technicky, aby ovládali technológiu, administratívu. A toto teraz sa ukazuje tá nepripravenosť tej vzdelanostnej úrovne. Naozaj tie požiadavky sú či na veľkú kamionovú dopravu alebo ľahké užitkové vozidlá rovnaké. A tie skúsenosti, ktoré sú z veľkej dopravy, sa nepreniesli úplne do tej malej, nakoľko sú veľa individuálnych entreprenérov, ktorí fungovali dlhé obdobie podľa svojho individuálneho režimu a zrazu ich potrebujeme začleniť do nejakého legislatívneho rámca. Ja len možno pre kontext, že tá 5-6 jednotka nie je jednoduchá ani pre kamionistov mnohých, aj keď to roky jazdia, že máte tam špecifika, čiže toto tam tiež vstupuje do toho. A na druhú stranu zase zákazníci. Sme pripravovali zákazníkov, pripravte sa na to, pretože tá požiadavka a vlna, ktorá prichádza, a nie iba na Slovensko, to sa bavíme o celej Európskej únie, a ten dopravný trh je veľmi otvorený, zasiahne aj mimo hraníc Slovenska. Takže príprava svojich procesov a dodávateľských reťazcov, kde hlavnú súčasť tvorili tieto ľahké užitkové vozidlá, dodávky, má veľký vplyv aj do procesov našich zákazníkov. A to som sa išiel opýtať, že ako to cítite z pohľadu logistického providera, poskytovateľa logistických služieb, lebo vy ste aj ešte pred spustením vydávali tlačovú správu, kde ste o tom hovorili, že zrejme nastane môže prísť zmena finančnej politiky, aké budú ceny, zmena toho, ako to celé bude fungovať, že sa nám to presunie z dodávok skôr na tie celozvozy. Myslíte, že to ide týmto smerom po tých prvých dňoch? Sú firmy, ktoré sa tomu naozaj venovali tak, aby ošetrili rizika vznikajúce po 1. júli. Sú firmy, ktoré tomu neverili do posledného dňa a sú firmy, ktoré tomu neveria ešte ani dnes s tým, že veď to sa nejako spraví. Hej? A sú firmy, ktoré sú zvučného mena a zrazu požaduje, prečo môj tovar nebol doručený pred 2 dňami, ktorý bol objednaný prostredníctvom dodávky. No, lebo tak, ako sme vám vraveli od začiatku rokov, tie požiadavky budú platiť aj na vodičov malých vozidiel. To znamená povinné pauzy, rotácia vozidiel, nákladová štruktúra, obmedzenia jazdk, ktoré sú. Takže preto toto sú tie dôsledky. A zrazu, že to fakt? Áno, pol roka sme o tom rozprávali a až teraz dochádza konfrontácia so situáciou. Takže
berieme to tak, ako to je, pokračujeme takisto aj s našimi zákazníkmi, aj napriamo ich vzdelávame, ale takisto sa snažíme aj zdieľať tieto informácie na trh, aby aj noví zákazníci, potenciálni zákazníci si uvedomili, ktorí doteraz mali nastavený režim buď expresných preprav alebo malých vozidiel, aby si uvedomili, aký dopad to bude mať na ich dodávateľský reťazec. Čiže posúvame sa asi do tej dilemy, že buď si zaplatím viac a budem to mať expresne, alebo sa mi to trošku natiahne. To je tá ekonomická, finančná stránka. Ale ideme aj do prevádzkovej stránky, pretože už sú tam časové obmedzenia a tam tá cena nezávisí od toho, ako rýchlo ten vodič jazdí. To znamená, buď to bude musieť byť dvaja vodiči, aby splnil ten svoje dodacie kritické časy na dodanie, alebo budú musieť rátať s rotáciou vozidiel, že tie vozidla sa nevrátia na druhý deň, ale vrátia sa až ob deň alebo až o 3 dní vzdialenosti od destinácie. A toto sa opäť premietne do ceny, nakoľko využitie fixných nákladov v tej doprave sa musí premietnúť do ceny, pretože využiteľnosť sa zníži. Naše odhady boli niekde na úrovni 40-50%, až povieme na dlhých vzdialenostiach 60%. Prvý týždeň nám ukazujú, že žiadajú 120% navýšenie prepravy. Čiže je to pre nás šok, ale verme, že to je len opätovná taká neznalosť. Šoková terapia trošku. Presne tak, že prvá tá vlna šoku je tu na stole, potom nastane fáza nejakej optimalizácie, ale fakt je, že tá cena bude radikálne v desiatkách percent navýšená a dostupnosť vozidiel bude takisto v desiatkách percent obmedzená. Takže táto kombinácia hodne zasiahne dodávateľský trh. Keď prejdem viac na to Slovensko, toto sme sa bavili tak celoeurópsky. Na Slovensku aj nedávno štatistický úrad to potvrdil, máme za sebou najhorší štvrťrok, čo sa týka objemu celkového v nákladnej doprave a nevyhla sa tomu teda ani cestná nákladná doprava, ani iné druhy. Vy ako poskytovateľ logistických služieb cítite? Je ten pokles citeľný aj na tých vašich denných operáciách? Ako áno, aj nie. Dá sa povedať, sú negatívne vplyvy, ktoré z toho vyplývajú, že tá obratkovosť tovaru v logistických procesoch klesá. To znamená, u firiem rastú skladové zásoby, čo má takisto ekonomický dopad na spoločnosti a zdroje logistických firiem nie sú využité optimálne, lebo sú nastavené na nejaké cykly. Na druhú stranu môžeme zase povedať, že naša firma, ktorá je založená na zbernej preprave, a spoločnosť Daxer má celoeurópsku sieť, ale aj celosvetovú sieť. A tá celoeurópska sieť je viac ako 350 pobočiek, ktorých funguje na každodennom princípe. A tie objemy, ktoré boli prepravované veľkými prepravnými prostriedkami, klesajú vo forme objednávok nejakých 20-30%. Takže je to tak, ten ekonomický dopyt klesá, ale o to viacej sa presúva z celovozovej prepravy do zbernej prepravy tovar. A môžem to potvrdiť, že naša firma vyrastla na krízach. Či to boli finančné krízy v 2008-2009, či to bola covidová kríza, ktorá bola pred niekoľkými rokmi a dneska vidíme energetickú krízu, geopolitickú krízu a tak ďalej. Takže toto všetko vplýva na medzinárodný trh a ten medzinárodný trh generuje svoje systémové objednávky a systémové riešenie u nás zbernej služby naopak to využíva. Čiže sme na tej dobrej vlne, by som povedal, ale o to väčšiu máme zodpovednosť voči našim zákazníkom, aby sme plnili aj tie naše sľuby a podmienky, na ktorých sme boli dohodnutí. No raz v kríze asi má svoje špecifika. Že ono to tak dobre znie, že využili sme dieru na trhu, ale asi to nie je úplne také jednoduché. Nie, je to obrovská záťaž samozrejme pre prevádzkové nastavenie procesov, ktoré sú primárne je stále dodržanie kvality. Pretože ak chceme využívať systémové nastavenia, musí tam byť tá kvalita na veľmi vysokej úrovni. A tu sa bavíme 98-99% na doručenia na čas. Takže takéto požiadavky sú naozaj dosť kritické, ale práve systémovými opatreniami a transparentnými procesmi sa to dá dosiahnuť relatívne priebežne, čiže bez akýchkoľvek veľkých výkyvov. A platí to aj pre tú Európu, to, čo sme hovorili o Slovensku, že sa to upravuje a je to cítiť aj v tom, lebo vy ako Daxer máte tú skúsenosť, aj vy osobne ste zodpovední za viac ako Slovensko, viac krajín, čiže trošku to viete porovnať, tak ma zaujíma, že či to cítiť aj v takom tom širšom meradle. Tá dynamika Európy je rôzna. Sú krajiny, ktoré sú veľké ekonomiky, Nemecko, Taliansko, Francúzsko, ktoré
otvorene komunikujú, že majú stagnáciu alebo pokles rozvoja ekonomiky, tak ako bolo očakávané, alebo ako sme boli vzniknutí z minulých rokov, a to nielen v automobilovom priemysle, ale vo všeobecnej industrii. A na druhú stranu máme východnú Európu, kde je skupina krajín, ktoré sa trápia, ktorí sú závislé na otvorenou ekonomikou na iných krajinách, ale sú krajiny, ako je Poľsko, Česká republika, ktoré naopak zažíva najväčší rozmach za posledné obdobie. Takže nedá sa povedať, že teraz všetci plačú, že svet je zlý a ideme všetci zomrieť. Naopak, kto je ako efektívny a vie sa prispôsobiť, flexibilný, agilný k daným zmenám, tak vidí obrovské príležitosti. A tieto príležitosti fungujú aj v logistike, ale aj v priemysle. Takže klasické plánovanie strednodobého, dlhodobého charakteru prestáva viac menej pracovať. Väčšinou je to o agilite, o prispôsobení sa volatibilnému, dynamicky rozvíjajúcemu sa svetu. Čiže tak trošku asi rastie aj čo sa týka ľudí, lebo na konci dňa tie procesy tvoria ľudia a vykonávajú ich, že aj ľudia, tak ako vás počúvam, musia byť odolnejší a pripravení na to, že bude to turbulentnejšie, ako si boli zvyknutí. Je to tak, ako u nás máme nejakú strategickú cestu, ktorú nazývam, že logistic is people business, takže stále tí ľudia v tých procesoch sú tí, ktorí rozhodujú a ktorí vyhodnocujú a prijímajú opatrenia, aby to celé fungovalo. Na druhú stranu majú veľmi veľa technologickej podpory, ktoré moderná doba, súčasná doba prináša. A nie len, že od umelej inteligencie, ale až po nové kvalitné nástroje, ktoré umožňujú tým ľuďom vykonávať efektívnejšie tú svoju činnosť. Ale tým pádom sme kritickejší zase na myslenie našich kolegov, ktorí sú začlenení do toho rozhodovacieho procesu. AI je taká vďačná téma. Vy už ako firma máte projekty, kde testujete využitie umelej inteligencie v logistike? Ono, človek, keď sa zamyslí, že kde by sme tak AI mohli, mali sme takú diskusiu na úrovni vyššieho manažmentu spoločnosti a zrazu som videl prezentáciu na pol hodiny, kde už všade je AI integrovaná, ani o tom nevieme. Hej? Čiže od rôznych prediktívnych analýz, plánovanie kapacít vozidiel, každodenného vyhodnocovania. Momentálne pracujeme na situácii, že by AI sledovalo kvalitatívne procesy na doručenie zásielok v správny čas, analyzovalo pravdepodobnosť doručenia a navrhovalo riešenia našemu zákazníckému servisu, kedy a ako reagovať, aby zákazník bol uspokojený podľa očakávaní. A to už nehovorím o datách, o vyhodnocovaní kapacít, ktoré tá AI je veľký pomocník, pretože najmä v oblasti kontrolingu, prehľad o ekonomike, o funkčnosti, o kvalite je v otázkach sekúnd dostať ten analytický prehľad, aby sa vedel zase management robiť nové rozhodnutia. A keď sa vrátim k tým ľuďom, tak cítite zo strany ľudí v tímoch vašich, že vítajú takéto technologické riešenia, alebo je tam stále taký, jak to bežne býva, sme ľudia, veľakrát... Sme ľudia, psychológia funguje, rezistencia k zmenám je bežná vec, čiže všetko nové, že treba to robiť a tak ďalej, ale zrazu človek, že fíha, to nie je zlé, to by mi pomohlo. Takže mali sme aj tiež nejaký na úrovni managementu workshop, kde dostali ľudia zadanie a teraz využívajte všetky nástroje dostupné u nás AI. Za pol dňa sme vytvorili asi 8 projektov, ktoré by vedelo pomôcť v riadení spoločnosti a odtedy ľudia chytili druhý dých. Už zase nechcel by som glorifikovať to AI, lebo zase vieme, že musíme byť opatrní na obsah poskytovaných informácií a ich dostupnosť, aj dôveryhodnosť, ale veľmi, veľmi to dokáže zefektívniť nielen administratívu, ale aj nejakú organizačnú prácu a takisto aj pomôcť v nejakom tom strategickejšom plánovaní. Takže zaujímavá vec. Mi to trošku pripomína elektrické auta, že tam je tiež, veľa sa na to nadáva, že elektrické auto, potom sa to človek vyskúša a povie, že veď aké dobré, hej, že je to tiché, má to krúťak od nuly, a nemá to vibrácie. Tak mi to trošku pripomínalo, keď ste hovorili o tom, že bol tam taký trošku, boli tam bariéry a ja som to raz zažil, sme mali projekt veľký, keď boli ešte CRT televízory s veľkými obrazovkami a tak ďalej a vyšli prvé plazmy. To je taká hitovka, módna a tak ďalej. No dneska vidíte, že už kde sa posunuli OLED a iných technológií zobrazovania, takže sú veci, ktoré naozaj, či chceme alebo nechceme,
prejdú cez nás a my sa im budeme musieť prispôsobiť. A ak sa dokážeme dokonca ich naučiť aj používať správne, tak to bude znovu akcelerátor nejakého vývoja. A keď to otočím na stranu zákazníkov, tak čo sú také špecifické veci alebo očakávania zo strany zákazníkov, také pre dnešnú dobu veľmi charakteristické, čo vidíte, že sa začalo. A možno kľudne to aj porovnajte, že ako to bolo 5 a 10 rokov dozadu versus čo tí zákazníci očakávajú od vás dnes. Závisí aj od štruktúry zákazníka. Ak sú to malé rodinné firmičky, tak samozrejme nákladová stránka a mať všetko pod kontrolou a dokonca snažiť sa až ovplyvňovať niektoré veci, lebo tá dobrom ješitnosť, je to môj biznis, ja som ho vytvoril, chcem ho mať pod kontrolu a externí dodávateľia musia fungovať ako ja chcem. Táto časť, môžem povedať, že ešte stále ostáva v určitých regiónoch, avšak postupne už ľudia sú viac a viac otvorení a príjmajú aj rady zvonku. Na druhú stranu sú veľké korporátne spoločnosti, ktoré sú veľmi systémovo postavené, ktorých procesy je nejaká svätá vec pre nich, pretože vedia, že produktivita práce pri jasne definovaných procesoch prudko rastie, tým pádom dokážu pokryť fixné náklady zvýšenou produktivitou práce a majú z toho benefity. A tým firmám ešte trošku chýba otvorenosť, odvaha inovovať a investovať do budúcnosti a zbaviť sa toho myslenia, ja to mám všetko pod kontrolou a nikomu inému neverím. Hej? Takže pustiť toho partnera do tých procesov, prejednať s tým partnerom a nastaviť spoločne procesy, či už je to kontraktná logistika, alebo je to kompletné outsourcovanie logistických procesov, ktoré sú spoločné vyhodnocovanie a transparentnosť, a vtedy ten zákazník dostáva úplný prehľad, aby mohol tú svoju firmu riadiť. Je tam prechod, hej, čiže nedá sa povedať, že všetko je, že v piatok sa rozhodne, od pondelka to funguje, ale ako náhle vzniká nejaká dôvera a otvorenosť a prístup k novým informáciám, tým pádom firmy dostávajú nový priestor na ďalší ich rast a môžu sa orientovať na svoj vlastný core business a nepotrebujú viazať svoje zdroje na externé dodávateľské služby. Veľa sa hovorí, trošku nadviažem na to, o tom, že v budúcnosti sú automatizované sklady. A už aj z nášho regiónu, teraz nedávno v Maďarsku sa jeden sklad otváral, plne automatizovaný, pomerne veľký. A sami to vidíme, že prichádzajú takéto správy. Vy s tým súhlasíte, že plne automatizované sklady sú budúcnosť? Závisí takisto, že akú má škálu produktov zákazník. Ak má zákazník veľmi typizované produkty, štandardizované obaly, rozmery identické, tam sa dá dosiahnuť veľká miera automatizácia, až na úroveň automatizovaných skladov. Ak však zákazník chce meniť portfólio svojich produktov a majú rôzne rozmery, rôznu hmotnosť, rôzne nastavenia, akciové, marketingové aktivity, tam tá automatizácia bude trpieť, pretože automatizácia vás zadelí do presne štrukturovanej formy, ale tým sa potlača flexibilita. Automatizácia takisto z investičného pohľadu potrebuje značný objem investícií a ich návratnosť je dlhodobejšia. Dnes, ak zákazník dokáže garantovať, že na niekoľko rokov nebude meniť produktové portfólio, tak vie využiť tie benefity z toho. Ale naopak, ak zákazník chce byť flexibilný, prispôsobovať sa požiadavkám trhu, tak sa skôr dostáva do fáze, že neviem garantovať tú štandardizáciu. A vtedy sa požadujú flexibilnejšie riešenia, a kde sa opäť dostávame do tých, nechcem povedať, tradičných foriem logistiky, pretože aj tí prešlo modernizáciou a automatizáciou, ale není to úplne ten automatický zakladací systém alebo zakladací sklad. U nás v spoločnosti máme všetky druhy. Od širokých uličiek až po automatizované zakladače, cez blokové skladovania. Každý ten produkt si vyžaduje ten svoj prístup. Vy ste spomenuli tak aj zo strany zákazníkov, ako aj interne sa o tom bavili, že je potrebné mať otvorenú myseľ a príjmať nové veci, trošku si zvykať na taký out of the box prístup. A z vášho pohľadu sme na Slovensku dostatočne otvorení?
takýmto zmenám a novým technológiám? Myslím, že ešte nie. Samozrejme, sú tu na generácia, ktorá už začína myslieť tzv. Out of box, čiže mimo tých hraníc a bariér, ale ešte stále je tu dosť značná opatrnosť na slovenskom trhu. Možno to tiež pôsobí a vyplýva z tej nechcem povedať, že nestability, ale nejasnosti ďalšieho vývoja. Pretože zmeny prinášajú takisto aj potrebu investovania do rozvoja a do zmien, ale keď nemáte jasno, aká bude vízia aspoň, alebo smerovanie ekonomiky, krajiny alebo vašej industrie v priebehu 1, 2, 3 rokov, tak radšej ostanete na tej opatrnej úrovni. Že uvidíme, ako to bude. Hej, potom sa rozhodneme. A tie rozhodnutia sa odkladajú. Aj napriek tomu, že je tu teda ten potenciál, aj tá snaha rozvoja, ale stále ešte je tu dosť obava z ďalšieho vývoja, ako sa teda to Slovensko bude uberať. Tým pádom ovplyvňuje aj to kritické myslenie ľudí. Z vášho pohľadu, kde najviac ako Slovensko nevyužívame svoj logistický potenciál? Myslím, najviac ho nevyužívame z našej geografickej polohy. Pretože Slovensko v rámci východnej Európy má veľmi dobrú strategickú polohu a je nám ľúto, keď vidíme, keď zákazníci robia svoje logistické riešenia pre oblasť východnej Európy niekde v južnom Poľsku, alebo naopak idú južnejšie do Maďarska, nebodaj do Čiech. Ten zlatý trojuholník niekde Budapešť, Bratislava, Viedeň není využitý tak potenciálne, ako je. Myslím si, že tie politické zmeny a ekonomické zmeny v Budapešti, ktoré sa udiali pred pár týždňami, budú mať pozitívny vplyv na Maďarsko, pretože Maďarsko sa asi vráti naspäť na svoju ekonomickú cestu, tak ako bol jeden z tých pionierov východoeurópskeho bloku a bude môcť využiť ďalší potenciál, ktorý bude mať. Takže toto bude ďaká hrozba pre Slovensko. Vidíme, že niektoré spoločnosti už ohlasili presun zo Slovenska do Maďarska. Ak ostane Slovensko naopak nevyužité s tým svojím potenciálom, nie iba geografickým, ale aj tým personálnym alebo dostupnosťou zdrojov, ktoré tu nám máme, bohužiaľ budeme iba pozerať, ako sa ostatní rozvíjajú. Čo by sa podľa vás malo zmeniť, aby sme boli atraktívnejší v tej logistike? Nie som úplný odborník, aby som dokázal tu na presne radiť a riešiť, ale môžem, že čo za posledné roky sa zmenilo v našej spoločnosti a ktoré sme museli prejednať s našimi zákazníkmi, pretože už začali zvažovať, či pre nich má Slovensko z logistického pohľadu budúcnosť. Takže vo všeobecnosti legislatívna nestabilita. Takže ak spoločnosť chce využiť potenciál Slovenska, musí vedieť, či sa mu tam oplatí investovať alebo neoplatí investovať. A to nehovorím o tom, že to bude drahšie alebo lacnejšie. Jedná sa o návratnosť investícií. Tak, aby sa dal ten produkt nastaviť u zákazníkov, aby bol predajný u ich koncových príjemcov. A my sme iba predĺžená ruka ich procesov. Takisto vidíme, že personálne náklady obrovským tempom rastú a nie iba preto, že trh si to vyžaduje, ale aj rôzna forme príplatkov, benefitov, ktoré sú buď legislatívneho charakteru, ale na druhú stranu aj tá mladá generácia si vyžaduje viacej a viacej pozornosti, bez toho, aby ich produktivita práca bola na úrovni ich kolegov. Takže vzdelávanie takisto je potrebná vec, do ktorej sme hodne investovali momentálne a očakávame z toho iný prístup k práci, pretože keď človek nemá informácie, ťažko sa rozhoduje. Takže my tie informácie musíme zdieľať na takej úrovni, aby ľudia chápali rozhodovací proces. Následne tie spoločnosti budú mať aj z toho benefity. Vzdelávací systém na Slovenska by mal byť viacej kritickejší, aby sme tu neboli iba farma na diplomy, ale aby sme naozaj produkovali odborníkov v rôznych segmentov a to nie je hanba, nie každý musí mať vysokú školu. Dokonca u nás máme v spoločnosti väčší počet odborne zameraných ľudí ako vysokoškolákov. A keby ste, nechcem to jednak jedné porovnávať, ale keby ste mali vybrať z regiónu
nejakú krajinu alebo širšieho regiónu, ktorá by nám mohla ísť príkladom v tom, ako oni pristupujú, ako rozvíjajú zostaneme v logistike, nechcem to dávať makroekonomických nejakých debát, tak ktorá krajina za vás skutočne, že vo veľmi vysokej miere využíva ten svoj potenciál? Či už geografický, technologický, ten, ktorý má k dispozícii? Bavíme sa o východnej Európe? Alebo o východnej Európe. Čiže ako vidíme to, keď rastie priemysel, musí rásť aj logistika, pretože niekto vyprodukuje tovar, produkt a musí sa premiestniť v rámci dodávateľského reťazca na iné miesto. Takže jednoznačne Poľsko spravilo obrovský krok. V Poľsku vidíme infraštruktúra, ako závratnou rýchlosťou sa vybudovala a vidíme, aké logistické parky sú podporované takisto v rámci developmentu. Vidíme technológie, ako nabiehajú v Poľsku oveľa rýchlejším procesom, ako je. Ale musíme povedať, že Poľsko vždy bola krajina, kde ten obchod mal veľmi silné postavenie. Ale poďme ďalej. Československo. Hej. Po rozdení Československa sme mali rovnakú štartovaciu čiaru. Dneska vidíme, tá Česká republika má relatívne vyššie nastavenia, ako má Slovensko a využíva ten svoj historický potenciál, ktorý má. Dostupnosť pracovnej sily, otvorenosť trhom, začlenenie týchto ľudí do štandardov, ktoré spoločnosti majú a nejaká podpora rozvoja. Hej. Takže ako náhle pri tých veľkých investičných akciách, a to už nehovoríme iba o cestnej preprave a tak ďalej, hovoríme o leteckej preprave, o prekladiskách námorných kontajnerov, o železničnej sieti. Vidíme, že pokiaľ tam tie investície neprichádzajú, tak tá krajina pomaly, nechcem povedať, že umiera, ale nerozvíja sa tak, ako by bolo očakávané. Hej. Čiže vidíme, s infraštruktúrou rastie dostupnosť priemyslu. Keď sa vybudovala diaľnica po Žilinu, okamžite Považie sa stalo industriálnym zázemím pre veľa spoločností. Očakávame to isté z východného Slovenska, ale najskôr musíme priviesť tam cesty. Ako je smutné, že cez Budapešti je jednoduchšie ako cesta do Košíc, ako vrchom, ale zase rešpektujem aj takisto geografickú polohu a horstvo a zložitosť, členitosť terénu vybudovať tieto diaľnice. Poslednú otázku mám na vás. Väčšinou mi respondenti povedia vždy, že nemám kryštálovú guľu, čiže ani neočakávam, zaujímavá váš nejaký subjektívny názor z vašej pozície, že čo čaká ten logistický trh v najbližšom období podľa vás a na čo sa treba pripraviť? Myslím, že si musíme zvyknúť na volatibilný svet. Proste to, čo sme si naplánovali na roky, už fungovať nebude. Dnes to je plánovanie na mesiace. A pokiaľ logistika sa neprispôsobí tejto dynamike rozvoja, či už sú to zo stránky externého prostredia, ale aj vnútorného prostredia, tak firmy budú mať veľké problémy. Veľa spoločností by aj chcelo, ale nemajú dosť zdrojov na to. Čiže bude potreba aj dostupnosť finančných zdrojov. Ak tie firmy v logistike budú robiť s nulovými ziskami, tak budú iba prežívať. Logistické firmy tiež musia generovať zisky, aby mali priestor na investovanie. Ak si budú brať drahé externé zdroje, tak to bude všetko iba o cene, ale zastane nejaký dopredný vývoj. Takže tam bohužiaľ tie menšie firmy sa budú trápiť, pretože budú musieť generovať určité obraty a určitú ziskovosť, aby dokázali držať krok s väčšími spoločnosťami, ktorých, nechcem povedať, že majú neobmedzené zdroje, ale majú obrovské zdroje, aby dokázali preklenúť aj tie krízové obdobia, ktoré vznikajú. A naopak, tak ako my tú krízu dokonca využívame na ďalší rast a snažíme sa ale spolupracovať s tými menšími firmami, začleniť ich pod naše, povedzme, nejaké riadenie alebo podporu, aby sme dokázali spoločne tú logistiku ďalej rozvíjať. Takže čaká nás veľmi turbulentné obdobie a asi iné to už nebude. Takže stane sa to štandardom. Treba sa pripraviť na časté zmeny a byť odolný. Presne tak. Pán Stoličný, veľmi pekne ďakujem ešte raz za návštevu a za veľmi zaujímavý rozhovor. Ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie.